Tradičným a obľúbeným podujatiam na Domaši Dobra patrí diaľkové plávanie. Tento rok sa konalo v sobotu 24. júla pod organizátorskou taktovkou občianskeho združenia Vranovské Vidry a obce Kvakovce. Potešujúcim faktom pre organizátorov bolo výborné počasie s ideálnymi poveternostnými podmienkami a takisto rekordný počet účastníkov. Na štart sa postavilo spolu 115 plavcov z celého Slovenska. Čakala na nich trať z Dobrej na Evu, dlhá v priamej línii asi 3000 metrov. Tí, ktorí vybočili z ideálnej línie, si zaplávali niekoľko metrov navyše. Plavecký maratón odštartovala loď Bohemia svojou lodnou trúbou. Časový limit na prekonanie trate bol stanovený na maximálne 2 hodiny. Keďže išlo o nesúťažné vytrvalostné plávanie, výsledný čas až taký dôležitý nebol. Po dlhšej pauze, ktorú spôsobila pandémia, chceli dať totiž organizátori možnosť rekreačným plavcom spoločne si zaplávať a dosiahnuť osobnú métu, teda doplávať do stanoveného cieľa. Na trati vládla pohoda, dobrá nálada a maximálne sústredenie sa. O bezpečnosť na trati sa postarali doprovodné plavidlá, vodná záchranná služba, záchranná brigáda Humenné a vranovskí hasiči. Každý, kto sa tohtoročného nesúťažného diaľkového plávania zúčastnil, si domov odniesol nezabudnutelný zážitok a dobrý pocit z prekonania samého seba. Najviac spokojný mohol byť zo sebou Lukáš Tkáč z Eškape Košice, ktorý sa stal víťazom, a to s časom 41 minút a 55 sekúnd.